Minister životného prostredia Tomáš Taraba reaguje na protest, ktorý sa koná pred úradom vlády a aj pred Národnou radou Slovenskej republiky proti rušeniu špeciálnej prokuratúry, ktorý zvolalo Progresívne Slovensko, SAS a aj OLANO. Opozícia chce pred parlamentom robiť revolúciu. Najskôr sa nedohodli ani na tom, či protest urobia spoločne. Tak sa revolucionári stihli pohádať, kto rozbíja jednotu. Veď platí, bez jednoty frontu revolúciu neurobíte. Nakoniec sa opoziční revolucionári nedohodli a tak pre istotu robia dve separátne revolúcie v uliciach. Zatiaľ tam majú tak do 100 ľudí. Na tomto všetkom je najkrajšie, že títo opoziční politici skončili nakoniec na ulici a už nemajú v rukách riadenie štátu. Nech kričia. Karavána navrátenia poriadku pôjde ďalej.